Milí občania, dnes sme si pre vás pripravili informácie na zoznámenie sa so zákonom o environmentálnej kriminalite, čiernych skládkach a ako naša obec nakladá s odpadom. V roku 2019 schválilo vtedajšie obecné zastupiteľstvo zmluvu o nájme objektu poľného hnojiska v Rastislaviciach. Obec následne uzavrela zmluvu so spoločnosťou Poľno SME s.r.o. V zmluve sa okrem iného píše, že nájomca môže využívať objekt len na kompostovanie organických látok. Niekoľkokrát poslanci upozorňovali pani starostku, aby sa dané miesto využívalo podľa zmluvy o nájme, inak nám hrozia nielen sankcie, ale aj trestné konanie. Podľa platného trestného zákona environmentálnu kriminalitu možno chápať ako trestnú činnosť, kde objektom útoku páchateľa je životné prostredie alebo niektorá z jeho častí: voda, pôda, vzduch, živočíchy, rastliny, vrátane stromov. Pod touto trestnou činnosťou môžeme rozumieť neoprávnené nakladanie s odpadmi, ohrozenie a poškodenie životného prostredia, porušovanie ochrany vôd a ovzdušia a iné. Ak chceme z kompostoviska urobiť zberný dvor, musí tomu predchádzať stavebné konanie. Podľa vyhlášky Ministerstva životného prostredia musí byť riadne schválený aj skolaudovaný stavebným úradom. V našej obci sa ale z kompostoviska stal zberný dvor v priebehu 1 roka, bez potrebných povolení, skúšok, potvrdení. Takýto zberný dvor ale nazývame čierna skládka. Obec zakúpila plechové garáže, ktoré slúžia na časť triedeného odpadu, avšak zase bez potrebných povolení. Ešte pred kúpou garáží poslanci upozorňovali na vyhlášku Ministerstva životného prostredia, kde je jasne uvedené, že na zberný dvor je potrebné stavebné povolenie, povolenie z úradu životného prostredia, ale i to, že odpad musí byť na zbernom dvore oddelený, čiže každý druh odpadu by mal mať svoj kontajner alebo oddelenú plochu riadne označenú. Ale ako to už býva zvykom, boli sme odignorovaní. Okrem vyhlášok a zákona tu máme aj všeobecné záväzné nariadenie o nakladaní s odpadmi, ktoré určuje spôsob zberu objemného odpadu a odpadu z domácnosti s obsahom nebezpečných látok. Citujem nariadenie. Obec Rastislavice zabezpečuje zber nadrozmerného odpadu pochádzajúci z územia obce Rastislavice 2-krát do roka a občania sú včas informovaní o termínoch zberu. Jednotlivé zložky odpadu s obsahom nebezpečných látok je pôvodca povinný vytrieďovať z komunálneho odpadu. Fyzická osoba je povinná zabezpečiť likvidáciu nebezpečných látok prostredníctvom oprávnenej organizácie alebo v spolupráci s obecným úradom. Takže ešte raz a pekne po poriadku. Z kompostoviska máme čiernu skládku aj s nebezpečným odpadom, ktorý pekne pribúda na paletách. Nemáme nastavený zber biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v obci, hoci podľa nariadenia by sme všetci mali mať kompostéry. Zberný dvor nemáme ani len v pláne, i keď podľa zákona sme povinní ho mať. Niektorý odpad záhadne mizne z kompostoviska, napríklad nábytok, molitán, matrace. V decembri v roku 2022 takto zmizol vo vzduší. Na nariadenie pani starostky sa odpad pekne spálil za obecným úradom. Dokedy budeme akceptovať environmentálnu kriminalitu? Spomeňte si prosím na toto video, keď budete odovzdávať odpad na kompostovisko. Toto kompostovisko sa žiaľ nepremení na úrodný kompost ani o niekoľko stoviek rokov.